Ahojte. Ahojte, vítajte u nového videa, špeciálneho videa, ktoré bude aj na mojom kanáli Nathan Lego. Aj na mojom kanáli Eliáš Lego a bude to Howl. No a my sme boli aj v Museum of Bricks Legovom. V Prahe. Hej, boli sme v Prahe a tam sme si tiež niečo kúpili. A keď bolo to dosť drahé. Šieba zo pár minifiguriek. Hej. Ktoré boli také tie menej drahé. Hej, toľko figuriek nás dokopy vyšlo 40 €. Nejaký 1000 skoro. Hej, plus minus. A vlastne boli tam aj nejaké veľmi staré série. No nie veľmi, aj také 16. séria, 17. aj tak. Aj 15. No, dosť staré, ale boli strašne drahé. Napríklad jedna figurka 500 korún, to je... 500 to bolo, aj 400. To tu bol nový set. No ale nevadí, tak my to teraz zaradíme a potom vám to všetko ukážeme. Takže ako prvé, tu máme tohto pána v vleku mrkvy, ktorý je z 24. série minifiguriek a má tieto vlasy, ktoré mu dám preč. Potom tu bol červený kvietok, ktorý tam nemal byť originálne, takže frigielik. A je to asi takáto super minifigurka, ktorá má normálne telo farmára, aj hlavu a v ruke má nápis Farmers Market a má aj takúto druhú hlavu. A traky. Áno. A ten prevlek je takáto mrkva jednoduchá. A ešte tu je aj s vlasami. A z ktorej to bol série, sa mi to, že 22. 4. Tak, ďalšia figurka je tento Mexičan. Som to z 16. série, tak nejak. A má tento parádny veľký klobúk, ktorý je veľký, ťažko sa na tú figurku dáva. Potom má takúto gitaru a pekné fúzy, pod nimi tvár. Celkom pekný potisk, aj z boku nôh, zozadu nič. Páči sa mi tá figurka, asi najviac zo všetkých týchto. A ďalšiu, to je túto barbarku, ktorá je z najnovšej 25. série minifiguriek, ktorú vlastne máme, ak chceme celú skompletovať. A ona už bola otvorená, takže sme si ju kúpili tam, neskenovali sme to tam, ale stala rovnako ako normálna, čo je trocha škoda, lebo nemala podložku, čo ale nevadí, tých podložiek máme doma kopu. Ale zišla by sa nejaká. Hej. Má tento veľmi zaujímavý meč, sivý, potom má potisk na tele zaujímavý aj na nohách a aj z boku na rukách. A zozadu tiež na tele. Má vlastne dve hlavy, jednu takúto naštvatú a jednu klasickú. Podľa mňa to je asi najviac potištená figurka z 25. Asi hej. Ďalšia figurka, toto dievčatko, ktoré sa stará o tohto koníka. A má mrkvu, potom má nožničky, ty asi nemala mať originál, neviem, to už si nepamätám. Má čiapku, ktoré sú už aj prirobené čierne vlasy. Má takú klasickú tvár. Potom toto má aj druhú hlavu. Smiatu. Hej. A nejakú zelenú košeľu a detské nohy, ktoré sa dajú hýbať. A ešte aj tohto koňa, ktorého už jedného máme, sme si to kúpili kedysi na nejakej výstave, iba bez minifigurky. Tak už máme dvoch. A je to vlastne také žriebe. Ďalšie tu máme Mikuláša, alebo Santu, ktorý je v veľa setoch, ale si nie sú Vianoce, ale tak chceli sme nejakého, tak sme sa tam vzali. Má takúto typickú bradu, typické telo, vreco s darčekmi, čiapku. Tak má taká zaujímavá minifigurka, ale ešte sme ho nemali, tak sme si ho vzali. Mne sa to celkom páči. Ďalšia figurka je takýto obyčajný obyvateľ Lego City. Bude to asi z nejakého Spidermana. Alebo Jurassic Parku asi. Hej. Vojteľovi. Klasický červený sveter, modré nohy, čierne vlasy. Druhá hlava je takáto vystrašená, tak tá sa bude z toho
ruského sveta. Potom ďalšie takýto, asi to bude nejaký šofér nejakej limuzíny alebo možno nejakého vozu. To je tiež taká jednoduchá minifigurka, má fúzy, má sako, obyčajné čierne nohy, ale tiež zase do mesta sa zíde a nemá žiadnu druhú hlavu. Ďalšia figurka je táto speváčka a má v ruke nejakú platňu, obyčajný mikrofón na podstavci, potom má celkom pekné telo s nejakým leňochodom. Ktoré je z Lego Dreams. Minifigurka je asi postavená skôr z rôznych dielikov, nie akože v nejakom oficiálnom sete. Hej. Tu má aj druhú hlavu, aj tu. A jednu takú, že vyzerá to, ako by spala, alebo ako by spievala. A posledná minifigurka je tento kuchár, ktorý má taký udivený výraz a tieto nohy mu asi nepatria, lebo sú tam trocha mimo, ale nevadí. Má to obyčajné kuchárske telo, kuchárskú čiapku a zase druhú hlavu tiež nemá. A tie nohy sa mi to, že sú z jedného CMF-ka. Vlastne hej, z toho, čo predáva hot dogy, minifigurky, ktorú máme v meste. Hej, neviem, ktorá je séria. Hej, tento predávač hot dogov. Hej. Tak, zalovíme v taške niečo ďalšie. Toto už bude z Lego Store. Tu je tiež v Prahe. Tak, toto je krabička, do ktorej sa dávajú minifigurky, ktoré sa skladajú pri tej stanici Build a minifigure, kde si môžete postaviť vlastnú minifigurku alebo minifigurky. A my sme si vzali dokopy 12 minifiguriek, každý po 6. Hej, lebo vlastne, ako viete, tak kedysi to bolo tak, že boli ten plastový obal, v ktorom ste mohli mať 3, ale teraz sa zmenili na takéto plastové, či nie plastové, papierové krabičky. Ekologické. Hej, do ktorých si môžete dať toľko, koľko sa zmestí, ale vždy vám to zarátajú, ako by si mali 2 balenie. Takže tu má byť originál 3, to stojí nejakých 100 korún, 200 korún. Koľko? 8 eur stojí 3 minifigurky. Hej. A my sme si dali 6 do jednej krabičky. A teraz tú nálepku nejako sa pokúsim odlepiť, aby sa to nezničilo. A vlastne to takto prestriem. Hej. Ako sa ja tu k tomu dohrabem teraz. A teraz ty. Tak, a toto je tvoja. To si ty asi zrecenzujem. Á, nie, všetko je spoločne. Ja som si postavil nejaké figurky, neviem ukážem aké. Niektoré nedávajú zmysel, niektoré hej. Tak, tuto je nejaká teta. Ale niečo také medzi tým. Mohol som dať aj iné vlasy, alebo tam tieto špeciálne. Tak som chcel tieto zobrať. Tak to nejde dať. Ale že vyzeralo takto. Prepačte, ale to vyzerá hrozne vtipne. A proste takýto klasický sveter. A nebol tam moc veľký výber. Hlavne medzi doplnkami nie, tak som proste zobral nejakú takúto vstupenku do nejakého čínskeho zábavného parku. Potom ďalej je tu figurka, ktorá totálne nedáva zmysel. Hlavne kvôli tomu štítu som zobral. Tak proste do ruky. Aby som ho mohol mať. Tak inak to už vyzerá celkom v pohode, proste ružová kocka s modrými vlasmi, neboli tam ružové. Na tej figurka, ktorá totálne nedáva zmysel, ale zobrala som si ho proste na dieliky, aby som ju mohol doma rozložiť a použiť na niečo iné tie dieliky, na nejaké iné figurky. To bolo keď ten snowboard. Hej, to už sa vôbec tomu nehodí. Proste ja to rozoberiem, dám tam nejaké iné nohy, aj vlasy, kde to je iná figurka. Potom tuto je nejaká babička s ružovými vlasmi, zase má vstupenku, druhú hlavu nemá. Celkom podarená figurka. Potom tuto je Rybáro, Robino Hoodo, neviem čo. Proste nejaký typek, ktorý tiež toto nemá mať v ruke, on som zobral, aby som mu proste niečo dal do ruky. Mám takúto rybárskú čiapku, tu na niečo iné použijem. A keď mu dám nejaké vlasy, tak to bude skvelá figurka na pláž.
Ďalšia figurka, ktorá konečne dáva zmysel, je tento chlapec, lebo mozíky nemáme. Každé dieťa sa hodí, alebo každá figurka do mesta. Zobrala som mu aj rádio. Tých tam bolo tiež veľa. Tak môžeme ísť na ďalšiu krabičku. Tak ďalšiu tu máme, čo som si ja nastavil minifigurky. A si ich asi aj zrecenzujem. Takže, ako prvé tu je tento pán, ktorý má to veľmi pekné telo s nanukom a celkom dáva zmysel, má také tak zaujímavé nohy aj s potiskom na boku, to sa nevšimol. A má normálnu bradu, druhú hlavu ani nemá. A má nejaký načúvací prístroj. Hej, vlastne, hej. Na boku. Vyzerá trochu ako slimák. Potom ďalšia tu je táto pani, ktorá, no, a celkom dáva tiež zmysel. Vyzerá ako nejaká pani, ktorá cvičí jogu, tak. Ja také zaujímavé nohy, ktoré som ešte nevidel nikdy predtým. Potom, hej, nejaké športové telo, takúto hlavu s čelenkou. A má aj druhú hlavu. A číslo 10, to som si ani nevšimol. Mám tu nejaké zlé osvetlenie. A potom tieto klasické vlasy žlté. Ďalšia to táto minifigurka, ktorá moc nedáva zmysel. Má takéto pekné telo síce, ale nohy má detské, to nevadí. Hlavu, ktorá sa trocha potí, ale tie vlasy sa k tomu moc nehodia. Ale sú zaujímavé, som ich vzal. A ja si čujem, že sa po takými vlasmi potí. Potom je to táto pani, ktorá okrem toho luku, ktorý dám preč, sa celkom hodí. Má takéto telo so psom v srdiečku, ďalšie tieto nohy, potom takúto hlavu so zavretými očami. A tie divné vlasy, ktoré vyzerajú ako odzrčené. A potom má tieto packy na chrbte. Veľmi pekné telo, to som ani nevšimol, tie ani packy. To som si toho nevšimol túto. Potom je tu tento, neviem, proste minifigurka, ktorá má zaujímavé gatie, klasické telo, potom túto hlavu, ktorú neviem deliť od vlasov. Neviem, prečo by tieto vlasy niekto dole z tej hlavy, ale tak nejako sa to potom posnažím a mať tú vstupenku, alebo čo to je. Potom je tu táto pani v prevleku lamy, ktorá asi takto mala byť, neviem, možno mala byť iná hlava. A je to veľmi zaujímavá minifigurka. Vyzerá trochu ako živá pineta. Ale vlastne každá minifigurka sa môže skladať z 5 dielikov, ale tie doplnky ma nezaujali moc, lebo boli také nič moc, takže som si vzal proste ešte nejaké 2 tela. Jedno toto, čo ste už videli, druhé toto, potom ružové vlasy a túto čiapku v tvare dubáka, ktorá bola jedna z CMF-ka. A tie potom niekedy inokedy využijem na nejaké iné minifigurky. No a práve sa pozrieme, že už sa nám míňa pamäť na mobile, že už máme iba nejaké 3 minúty. Tak my tu robíme tak z toho 2 videá. Teraz vlastne budú tieto figurky a v ďalšom videu, ktoré vidia tak zajtra. V poslednom čase teraz bude vychádzať veľa videí, máme dosť natáčaných, tak to bude, ak budeme rozprávať zvyšok tohto. A sú nejaké dieliky z Pick a Brick a potom ešte ďalšie prekvapenie. 3 veci. A tak na teraz sa s vami vylúčime. Určite dajte odbery na obidva kanály, like a komentár, ak sa vám to páčilo. A pozrite sa na ďalšie videá, ktoré vyjdú. Bye. Ahojte. Ahojte.